V tomto momente máme naše reálne video a AI video podľa našich predstav. Aby tie videá do seba plynule zapadaly, potřebuješ prechodový klip. V této videolekci tě Karolína provede tvorbou AI videa. Celá lekce má necelých 10 minut, ale obsahuje cvičení, která ti zaberou zhruba hodinu. Na konci budeš mít hotové své první AI video. Připrav se na to, že budeš natáčet mobilem, generovat záběry v Google Flow a stříhat v aplikaci CapCut. AI videa? Dnes už je to jednoduché, prostě len stlačíš Enter. Máš na výber z 10 platform. My jsme ale vybrali Google Flow. Je to aktuálně topka vďaka modelom Nano Banana Pro pre obrázok a VO3 pre video. V tomto momente, ako nahrávame, je možné získať mesiac zadarmo. Pokiaľ ale nechceš platiť každý mesiac, tak si to predplatné rovno po aktivácii zruž a nemusíš nič riešiť. Tak poďme na to. Ako prvé si pripravíme podklady. Ako my, začni s reálnym videom, na ktorom niečo hovoríš. Klasický talking head. Otvor si akýkoľvek strihačský program, napríklad CapCut, vlož natočené video a urob screenshot z úplne posledného záberu a ulož ho ako JPEG. Alebo môžeš statickú snímku uložiť rovno v CapCute. V pravom hornom rohu náhľadového okna klikneš na tzv. Hamburger, 3 čiarky pod sebou a vyberieš tretiu možnosť. Exportovať statické snímky. Vyber 1080, JPEG a daj export. Teraz si ma pauzni, nahraj si to video, pokojne teba z mobilu, ako sedíš pred počítačom a povedz niečo do kamery. Takže máme reálne video, screenshot z posledného záberu a teraz ideme generovať našu premenu. Ideme na funkciu Text to Image. Vytvoríme obrázok čisto z textového zadania. Aby AI vedela, čo má robiť, potrebuje recept, takzvaný prompt. Môžeš ho písať aj v češtine, no stále platí, že angličtina je pre tieto modely prirodzenejšia, tým pádom by mala mať lepšie výsledky. Bez dobrého promptu AI netuší, čo robí a výsledky budú len čistá náhoda. Čím konkrétnejší recept jej dáš, tým skôr sa trafí do tvojej predstavy. Tak, poď so mnou. Otvor si Google Flow a prihlás sa skrz mail. Klikni na vytvoriť pomocou Flow a zvoľ nový projekt. Cez plusko v ľavom dolnom rohu pridáme náš screenshot, tá posledná snímka z nášho reálneho videa. V pravom rohu upravíme parametre. Budeme vytvárať obrázok, čiže image. V našom prípade tu dáme na šírku. Chceme vygenerovať dve varianty, aby sme ich mohli prípadne porovnať. Model zvolíme najnovší, a to Nano Banana 2. Ten má v sebe všetky kvality verzie Pro, ale v porovnaní s nimi je rýchlejší a lepšie drží konzistenciu postav. Napíšeme prompt. Uprav fotografii tak, aby sa celá lidská postava zmenila v umelecké porcelánové dílo se zlatými a modrými prvky. Pozadí ani umiestnenie objektu nemění. Tak, a teraz si ma pauzni, skúšaj rôzne varianty a vyber si tu najlepšiu. Takže v tejto chvíli máme hotový obrázok akejkoľvek našej premeny, ktorú budeme následne rozpohybovávať. Takzvané image to video. Fotku si pripravujeme preto, aby sme mali vizuál viac pod kontrolou. Ak by sme totiž rovno generovali video len z textu, výsledok by pravdepodobne vôbec nezodpovedal našej predstave. Ak si spokojný s verziou, ktorú si vygeneroval, v pravom hornom rohu klikneš na 3 tečky a dáš animovať. Skontroluješ nastavenie. Už nám to prednastavilo na video. Môžeš nechať frames na šírku dvakrát a model VO3 Fast. Napíšeme prompt s ľubovoľnou priamou rečou, alebo vlastne čímkoľvek. Žena rozpráva v českom jazyku. Doufám, že si ešte tady. And then became a native English speaker. Because we have a masterpiece to finish. Perfektný lip sync pre oba jazyky. Kamera je statická. Tak, a teraz hoď si tam pauzu, bav sa a vidíme sa pri ďalšom kroku. Tak, keď si spokojný, môžeš to stiahnuť do počítača. V tomto momente máme naše reálne video, AI videa a AI video podľa našich predstav. Doufám, že si ještě tady, because we have a masterpiece to finish. Aby
tie videá do seba plynule zapadali, potrebuješ prechodový klip. Použij znova funkciu Image to video, ale vlož tam teraz 2 snímky naraz. Poslednú z tvojho reálneho videa, tú, čo už máme, a prvú z toho vygenerovaného. Tento trik so štartovacím a cieľovým bodom nám zaistí, že sa AI pri generovaní nestráti. V podstate vytvoríme mantinely, takže vyplní len medzeru medzi 2 zábermi. A nebude si vymýšľať nič, čo tam nepatrí. Tak, v našom textovom okne na spodnej časti obrazovky nám stačí vybrať video a frames, kde sa nám už zobrazili políčka začať a koniec. Napíšeme prompt. Človek se plynule proměňuje na porcelánové dílo bez mluvení. Tak, dej si pauzu a skúšaj. VO3 ti vytvorilo 7-sekundové video. V CapCute ho len zrýchlíš, pridáš zvukový efekt, vložíš medzi vytvorené videá a máš hotovo. AI videa? Dnes už je to jednoduché, prostě len stlačíš Enter. Doufám, že jsi ještě tady. Because we have a masterpiece to finish. Keď si sa doklikal až sem, za 10 minút, predstav si, kde bude tvoja tvorba po pár dňoch s nami. Všetky detaily o kurze nájdeš na našom webe. No tak čo? Ešte stále si myslíš, že stačí stlačiť Enter?